Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. V dnešnom videu sa pozrieme na týmy, ktoré prežívajú fantastickú sezónu. Poďme na to. V top 5 ligách sa pomaly blížime k polovici sezóny a ako sa zvykne hovoriť, na pozíciu v tabuľke by sa malo pozerať až na Vianoce, respektíve pred Vianocami, tedy to už má nejakú výpovednú hodnotu. My sa pozrieme na to, ktoré týmy predčili svoje očakávania a pohybujú sa v miestach, kde by sme to nečakali, respektíve sú na tom tak dobre, že ich proste zmieniť musíme. O čom bude dnešné video? Vždy si daný klub predstavíme, ukážeme si ho posledné a aktuálne umiestnenia v ligovej tabuľke, no a nezabudneme ani na hráčov, ktorí to ťahajú, väčšinou pôjde o ofenzívne SA, po prípade si vychválime aj prácu manažéra. Takže poďme na našich skokanov roka, ktorí sa bijú s veľkoklubmi o prvé priečky. Nebudem robiť nejaké poradia, proste pôjdem randomne a prvým týmom, ktorý prežíva fakt, že mega podarenú sezónu, je Lil. Môžeme ho označiť aj za skokana roka, tento francúzsky tým, ktorý sa z mapy futbalovej Európy trošku vytratil, prežíva skutku parádnu sezónu. Aktuálnym vo francúzskej Ligue 1 patrí druhá priečka za neohrozeným PSG, ktoré si dovolím tvrdiť, už môže pripravovať oslaviť na získ ďalšieho titulu, no nič to nemení na fakte, že Lille prežíva najúspešnejší ročník za posledné roky. Veď keď sa pozrieme na umiestnenie za posledných 5 rokov, tak tu máme 17. miesto z minulej sezóny, teraz sú druhý, tak to je neskutočný skok, keď si vezmeme, že v minulej sezóne skoro zostúpili. Ďalej 11. priečka, 5. pozícia, 8. no a v sezóne 13. 14. 3. pozícia, to je však 5 rokov dozadu. Čiže výkonnostná krivka sa nám z 3. priečky za 5 rokov posunula až na 17. A to som ešte nespomenul fakt, že Lille v sezóne 10-11 Ligue 1 dokonca vyhralo. To však v týme hrávali hráči ako Sou, Gervinho, Eden Hazard alebo Kabaj s Idrisom Gwayem posledné roky boli vysoko podpriemerné, no tento ročník by mohol znamenať obnovenie zašlej slávy. Kto stojí za týmto nečakaným pokrokom? V prvom rade musím spomenúť manažera Christofa Galtiera. Tento mu šéfuje, no vyslovene to ťaha Nikolas Pepe. Nejde o žiadnu novú posilu, z tejto sezóny myslím, ani o hráča, ktorý by nejak extra vystrelil. Pépe prežil podarený ročník, už ten vlaňajší. Veď nebyť jeho, tak Lille už je asi v druhej lige. V minulej sezóne Mal Pepe v rámci na svojom konte 13 gólov a 4 asistencie, čo je mega slušné na pravé krídlo. Tento 23-ročný krídelník z pobrža Slonoviny však svoje minuloročné čísla už dobieha a v aktuálnom ročníku má gólov v Ligue 1 už 11 a k tomu pridal ešte aj 5 asistencií. Na 23-ročného hráča kvalitka, ale tých mladých hráčov je vlil oveľa viac. Veď keď sa pozrieme na prvých 10 hráčov s najvyššou minutážou, tak na 30 má len veterán Fonte, po 26 rokov má Soumaro a mendeš a zvyšok všetko mladí chlapci. Uvidíme, ako to zle dopadne, no vyzerá to tak, že majú pred sebou silnú generáciu mladých hráčov. Uvidíme, či to dotiahnu do zdarného konca a bude určite dôležité, ako dlho si týchto hráčov udržia, pretože minimálne o Nikolása PPH bude v lete určite obrovský záujem. Po francúzsku ešte ostanem, keďže tu máme ďalší klub, ktorý nám tu za posledné roky pekne poskočil. A taktiež ide o šampióna, tentokrát z roku 2012, HSC Montpellier. Aktuálne tretí tým Ligue 1, hneď zalil. No od spomínaného titulu, ktorý im vystriedal Oliver Giroud, to bola katastrofa. Ako nie, že by to bolo pred titulom nejaká sláva, no ak vyhráte titul, ste na očiach trošku viac. Áno, z takého týmu tí top hráči odídu. No ak sa pozrieme na posledných 5 umiestnení, tak tu je 10. miesto, 15., 12., 7. a zas 15. A teraz sú tretí, to je paráda. Na rozdiel od Lille, tu nemá manážer Montpellier, Michel de Zakarian, nejakú vyslovenež hviezdu, alebo talentovaného hráča, ktorý by to ťahal takým spôsobom, ako Pepe v Lille. Skôr tu môžeme hovoriť o nejakej tímovosti. Jasné, máme tu dvoch 7-gólových strelcov, Delorta a Labordeho, ale tak 7 gólov nie je nič extra a potom hráči po jednom, po dvoch góloch. Stabilná základná jedenáska, ktorá v 90% vyzerá takto, sa zdá byť kľúčom k úspechu tohto týmu. Taktiež, na rozdiel od Lille, tým je oveľa viac skúsenejší, veď keď zrátam vek základnej jedenásky, tak som na čísle 28, čo je dosť veľa. Ak sa pozrieme na celý tým, tak priemerný vek 26,5 roku robí z Montpellier 5. najstarší tým v rámci celej ligy. Lille je s priemerným vekom 23,9 roku, Čiže z tohto smeru to nevyzerá tak pozitívne ako u Lille, ktoré má mladých hráčov s potenciálom, z ktorých môže vyžmykať výkony a potom ešte na nich aj zarobiť. U Montpellier to tak pozitívne už nevidím, no skúsenosti sú taktiež dôležité a uvidíme, ako si hráči tohto klubu popasujú s mladíkmi Lille alebo Lyonu. Tentokrát ideme do Nemecka, kde sa po dvoch umiestneniach v strege tabuľky Bundesligy vyšvihla Borussia Mönchengladbach aktuálne druhý tým tabuľky za Borussiou Dortmund. Kým v Ligue 1 som titul odovzdal už v decembri, Bundesliga má tento rok našľapnuté na možno nečakane dramatický finiš oproti ostatným rokom. Sice Dortmund vedie Ligu pred Mönchengladbachom o 7 bodov, no a hlavne pred Bayernom až o 9, ešte to bude poriadne zaujímavý ročník, ale späť k Mönchengladbachu. Kto ťaha tento nemecký klub? No jednoducho Hazard. Nie, že by hrala Borussia s veľkým rizikom, hazardom, napríklad vo formácii bez brankára, o ktorej vám rozprával Lukáš. Borussia nastupuje klasicky v rozostavení 4-3-3, no ťaha ich brat Edena Azarda, Thorgen. Opäť tu máme hráča, ktorý ťaha klub výrazným spôsobom a aj u Hazarda môžeme hovoriť o životnej sezóne. Asistenciami, takmer na svojom kariérnom maxime, keď ich v tejto sezóne Bundesligy má už 6, no a s gólmi sme takisto skoro na maxime, keď ich z pozície či už pravého alebo ľavého krydelníka zaznamenal už 8 a maximálne ich dal 10 v minulej sezóne. Veď keď si to všetko porovnáme s Edenom, dostaneme tu skoro podobného hráča. A to už je čo povedať. Aby to nebolo len o Hazardoch, veľkú zasluhu na zlepšených výkonoch má aj nová posila z Nice, Alassane Plea, ktorý strelil v porovnaní s Hazardom z hodne gólov. Obaja hráči majú rovnako po 25 rokov, no a ak to bude v tejto sezóne opäť len o Dortmundie s Bayernom, po prípade len o jednom z nich, minimálne o rýchlonového azarda, boj v lete určite nastane. Bude to veľmi zaujímavé sledovať, či dokáže Borussia Mönchengladbach vie súboj s Bayernom alebo Dortmundom. No tretí konkurent by Bundesliga určite prospel. Čo myslíte? Dokáže sa Mönchengladbach pobiť o titul? Píšte do komentárov. Prejdime do La Ligy, kde nás svojim umiestnením zaujíme okamžite Deportivo Alaves, ktoré ešte v roku 2015-16 hrávalo v druhej súťaži, bojuje v tomto ročníku o Ligu majstrov. V sezóne 2016-17 takmer vyhrali Copa del Rey, čiže pekne to rastie, no klub si prešiel s menami. Po úspechu v ročníku 16-17 im odišiel manážer Mauricio Pellegrino do Southamptonu, potom nasledovali dve krátke pôsobenia Zubeldiu a De Biasiho, no a láta to opäť Abelardo, a tento ročník to láta vynikajúco. Ale vieš, že opäť tým, v ktorom nikto extra nevyniká. Nedávajú veľa gólov, vyhrávajú o gól, no ale ono im to stačí. Sú proste efektívni. Vybrať najväčšiu hviezdu je náročné, no z tých známejších hráčov môžem spomenúť Jonathana Kelleryho, ktorého si môžete pamätať z West Hamu, iba ja Gomeza, ktorý bol v AC, alebo Guidettiho, ktorý to skúšal v Manchester City, no ani tieto hviezdičky vyslovene nevynikajú, aj keď až na rozdiel od Guidettiho, práve prví dvaja spomínaní hráči tvoria základ ofenzívy a s troma gólmi sú najlepší strelci klubu, ale že by to bolo niečo vyslovene extra, to nie a osobne si nemyslím, že tieto výkony Alavesu budú stačiť. Z posledných piatich zápasoch v rámci ligy vyhrali len raz a stratili body aj s klubami zo spodných priečok. Uvidíme, La Liga je v strede poriadne našľapaná a medzi piatým Deportívom a 14. Eibarom je rozdiel 5 bodov. Pokračovanie v takejto nepriaznivej sérii môže znamenať prudký pád. Obie sa Deportivo o miestenku do Ligy majstrov? Píšte do komentáru. Bormuv. Posledný klub, ktorý prežíva parádnu sezonu, bude z Premier League a pôjde o AFC Bormuv. Jeden z mála klubov v tomto bláznivom svete, ktorý sa ešte nepokazil a drží si svoj koncept. V roku 2009 sa len tak tak udržali v League 2 a v roku 2016 skončili 16. v Premier League. No a v posledných dvoch rokoch sa usadili v strege tabuľky s 9. a 12. miestom. Tu musím pochváliť vedenie klubu, ktoré s výnimkou jednej sezóny, kde to Eddie Howe skúšal v Barnley, no neúspel, drží svoj koncept, verí svojmu manažerovi a ono to funguje. Howe je v Bormute už od roku 2008 s výnimkou tej jednej sezóny a odvádza parádnu prácu. V tejto sezóne dokonca atakuje 6. pozíciu a taktiež nebyť posledných zaváhaní mohlo to byť oveľa lepšie. No ani aktuálna 8. priečka nie je zlá, zvlášť v takejto konkurencii. K stáliciam ako Joshua King a Callum Wilson, ktorí ťahajú Bournemouth posledné roky, sa pomalé minulého roku pridal aj Ryan Fraser, v tomto ročníku to vypálil už parádne, na konte má 7 asistencií a konkuruje aj Azardovi napríklad, ale aj nová posila David Brooks, ktorý prišiel od Nikiaľ do slova žiary. A to má len 21 rokov. Wilson prežíva životnú sezónu, bol nominovaný do anglické reprezentácie, King mu pekne asistuje, no a Frazier s Brooksom im len krásne dopomáhajú. Pozerať sa na Bournemouth je proste paráda. Rýchli hráči, technicky dobre vybavení, na lavičke parádny manážer, ktorý si roky hráva svoje, verí svojej filozofii, svoje 4-4-2, s ktorou zbiera úspechy a práca klubu je vynikajúca, veria manažerovi no Bormu si ľahko zamilujete. A tečím sa na ich ďalšie zápasy, lebo sú vážne skvelí. Čo myslíte? Dokáže Bournemouth zvládať súboj s Evertonom a s týmami z veľkej šesky o miestenku v Európe? Píšte do komentárov. Tak toto bolo 5 týmov, ktoré prežívajú parádnu sezonu a môžu konkurovať tým úplne najlepším. Stále sme len v polovici sezóny, stať sa môže hocičo a kľudne aj brutálny pokles formy a boje o zachráne sú na svete, no zatiaľ to tieto kluby majú rozhľadné parádne. Ako sme mohli vidieť v prípadoch Lille, Menchengladbachu, alebo Bormutu, všetky nečakané vzostupy väčšinou ťaha jeden, po prípade dvaja výnimoční ofenzívni hráči, ktorí ďaleko prevýšujú ostatok. Či už krídelníci alebo útočníci, opäť sa len potvrdzuje to, že ak máte v tíme šikovného hráča, či už Azarda, Pepeho, Frejžera s Wilsonom, tí vedia spraviť rozdiel aj sami a vyhrávať zápasy, kdežto Stopper alebo brankár vám takýto rozdiel vo výsledkoch neurobí. Môžete mať aj najlepšieho brankára na svete, ak raz hrá mužstvo zle, nemáte šancu uspieť. Tieto kluby našli svojich hráčov, niektorí vyleteli ako kométa, iní sú výsledkom parádnej práce klubu. Čo myslíte? Ktorý z týchto piatich klubov bude na konci sezóny oslavovať najlepšiu sezónu? Píšte do komentárov. Ja sa s vami pred dnešok ľúčim, nezabudni nám hodiť like, odber a keď chceš vedieť viac čo chystám, čekuj aj môj Instagram. Nazdar.